Sí. Dievča a hrom. Rozprávka je z Laponska. Laponci sú eskimácky národ, ktorý žije na severe Európy a Ázie. Preto aj ten medveď, ktorý tam vystupuje, by mal byť asi biely, ľadový, ale takého doma nemám. Aj to dievčatko, eskimáci vyzerajú trošku ináč. A ten hrom, no, to tak začína. Dievča a hrom. Žili starec a starena a mali dcérku. Nebola už dieťaťom, ale ani na vydaj nebola ešte súca. Volala sa Akanídi. A budem sa pozerať stále sem doprava, pretože vám to čítam z knižky. Raz v lete šla Akanídi po vodu. Vracia sa od studničky, nesie plné vedrá. Má vyšívanú jelenicovú košeľu, na nohách biele poločižmičky, perly na miesto gombičiek. Slnce jej svieti spoza chrbta, celá je ako utkaná z lúčov. Mala už domov celkom blízko, keď sa v tom odskali oddelil medveď. Daj sa mi napiť, hovorí. Jaj, Akanídi sa mu dala na... Si veľmi krásna. Čo skoro ťa vydajú? Nešla by si za mňa? Čo to vravíš, medveď? Ja som ešte malá. Ani dva vrkoče a dievočskú ozdobu ešte nenosím. Ako by som mohla ísť za teba? Za to nič, vraví medveď. Najprv mi budeš malou gazdinkou a potom, keď si zapletieš dva vrkoče, budeš mi nevestou a neskoršie ženou. Tak čo pôjdeš? A kto mi vrkoče zapletie? Keď príde čas, ja sám to urobím. Tak ideš, za malú gazdinku by som šla, ale za ženu nie. Spýtaj sa otca a mamky. Chcela prejsť popri medveďovi, ale on ju schytil, prehodil si ju cez plece a uháňal do hory, do svojho domu. Medveď mal veľké gazdovstvo. Ovce v ohrade aj kravy maštali. Po celom dvore boli roztrúsené, obhryzené kosti, lebky, ruky, nohy. Strašné. Medveď rozkázal Akanídi, aby dozerala na dom, krmila a napájala ovce i kravy a varila obed. A k tamtým dverám nechoď, ukázal na bočné stavisko, celé omotané reťazami. Povedal a odišiel na poľovačku. Dievča si spravilo robotu, nachovalo ovce i kravy, sadlo si a rozmýšľa. Prečo nemám chodiť k tým dverám? Vstalo a podišlo k tým dverám. Spoza dvier hrom zarachotil. Dievča sa nalakalo a ušlo. Medveď počul rachot, dobehol z hory. Ty si išla k tým dverám? Len popri nich som šla a tam čo si zarachotilo, vraví dievča. Medveď obišiel okolo staviska, pozrel reťaze, vráti sa a prísne nakazuje. Povedal som ti, aby si sa k tým dverám nepribližovala. Daj si pozor. Ja idem na poľovačku. Treba nám čosi aj jesť. A odišiel. Akanídi nachovala kravy aj ovce a začala medveďovi chystať jedlo. Navarila a sedí. Gazdu vyčkáva.
Večer sa medveď vrátil z poľovačky a doniesol kus ľudského mesa. Dievča si myslí, vari by som ja mala jesť ľudské meso, a ľahla si lačná. Ráno medveď vstal v čašie, znovu jej prikázal, aby nechodila k tým dverám, a odišiel. Prišlo jej ísť okolo tých dverí a tu počuje hlas. Dievča, dievča, poď sem, neboj sa, ja držím s tebou. Akanídi vzala pilník a začala reťaz prepiľovať. Konečne ju prepílila. Dvere sa otvorili a vyšiel hrom. Povedal, chytro vezmi viazaničku sena, jedlové halúsky a kresadlo. Ona to vzala. Hrom si ju vysadil na plece, nadýchol sa a letel. Celá obloha až tak hrmela. Letí hrom povyše jedlí, povyše svahov a končiarov. Letel popod samé nebo. Medveď začul rachot, nechal poľovačku a pustil sa za tými dvoma. Hrom letí popod oblohu, no medveď ho predsa doháňa. Hrom letí a medveď skáče. Zakričí hrom dievčatu. Zhoď viazaničku! Akanid zhodila viazaničku sena. Medveď si myslel, že to dievča spadlo. Vrhol sa na seno a všetko rozmetal. No kým sa s tým zdržoval, hrom ďaleko uletel. Ale už zakrátko ho medveď zase doháňal. Tu hrom kázal dievčaťu vykresať ohňa, zapáliť jedľové halúsky a hodiť ich na suchý lišajníkový kopec, čo videli tam dolu. Akanídi to spravila. Na to hrom vyslal svoj blesk. Medveď vybehol na kopec a srst sa na ňom chytila. Kým sa medveď váľal po zemi, au, au, aby uhasil na sebe horiacu srst, hrom uletel veľmi ďaleko, už ho nedohoní. Au, jau, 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 jau. Vrátil sa medveď domov sám a celý obhorený. Hrom zaniesol akanídi na to isté miesto, kde nechala vedra. Položí hrom dievča na zem a spýtuje sa. Dobre je lietať po oblohe? Och, veľmi dobre. Keby si si ma vzala za muža, ustavične by sme len po hore lietali, mračná a oblaky z neba na nebo preháňali. Veselo by bolo aj mne, aj tebe. Chcela by si? Dievča hovorí. Medveďovi som povedala nie, aj tebe poviem nie. Som ešte malá, ani dievocku ozdobu nemám a vrkoč nosím len jeden. Prihladila si hlavu s jediným vrkočom a zasmiala sa ako ešte nikdy. Akanídi prišla k mláčke pri studne, pozrela sa do nej a radostne sa rozosmiala. Nevedno, či preto, že sa už vracia domov, alebo predačo iné. Od tých čias hrom znova po oblohe rachotí, niekomu pre radosť a niekomu i na strach. Dovidenia, deti. Shit!